Je to veľmi zaujímavé porovnanie sa s ostatnými firmami a také troška zviditeľnenie sa tých úspechov, ktoré tie firmy dosahujú, takže myslím si, že je to veľmi príjemná akcia. Ja by som odpovedal možno z takého nášho pohľadu, z takého early stage startupu, kde je to vždy o nejakom vytvorení komunity, networkingu aj možnosti porovnávania medzi rôznymi firmami. V prvom rade je to možnosť sa zviditeľniť a nejakým spôsobom dať do sveta tú správu, že sme tu niečo podstatné robíme a ten svet to potrebuje vedieť. Určite tá súťaž im nejakým spôsobom otvára dvere ďalej, čiže keďže je to rozpoznávaná súťaž a my sme si to sami zažili, že sme už cenu nejakú získali aj minulý rok naozaj, že ozvali sa nám nejakí ľudia so záujmom o náš biznis a otvára to vlastne nejaké príležitosti na spoluprácu a plus je to také nejaké zadosťučinenie a také uznanie tej práce.